Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Naša téma je snažte sa prekaziť súperov plán. A to platí v zvýšenej miere najmä vtedy, ak sme pod útokom. V našom poslednom videu na danú tému mal biely tlak šance rozvinúť nebezpečný útok, ale súper sa veľmi dobre bránil a práve účinná profilaxia mu umožnila prechod do protiútoku. A ten mu nakoniec priniesol aj celý bod, lebo neúspech útoku vlastne spôsobil rozvrat v koordinácii tých bielých síl figur. Je to partia Ričagov Lanka z Debrecinu 1992 z majstrovstiev Európy družstiev. A hral sa Sicílska. No, to je typické otvorenie, pre ktorý sa čierny spočiatku musí brániť, ale má šance na protiútok. Ono vlastne otvorená Sicílska dáva z definície, keď biely zahrá postup v D4, tak v podstate z definície v týchto variantoch rôznych, čo tu vznikajú, má čierny prevahu v centre. Ale za to biely má aktívnu figurovú hru a nie je to také vôbec také jednoduché tú aktivitu bieleho nejako pribrzdiť a brániť sa proti nej. Čiže Sicílska je spojená samozrejme aj s rizikom, ale tie šance na protiútok tu sú. A pokiaľ teda čierny vydrží tú iniciatívu bieleho, tak tieto strategické faktory môžu rozhodnúť partiu v jeho prospech. No, bielý zahral ťah strelec C4. Tu sú v podstate dva hlavné ťahy, čo sa tu hrávajú. Predsa len strelec G5 je o niečo populárnejšie. Bielý potom hraje dáma D2, robí dlhú rošadu, vedie to k ostrému boju. Tu má bielý aj predsa len lepšie výsledky ako po SC4. SC4 je tiež ostré a bielý tu má útočné šance, ale je to viacej takticky ladené ako to pokračovanie strelec G5. A nie je to natoľko... Strelec G5 je asi strategicky zdravšie a nebezpečnejšie pre čierneho. No to uvidíme aj v partii. Tu podľa súčasného stavu teórie čierny, pokiaľ teda skutočne vie, čo má robiť, tak by mal ísť z otvorenia s celkom slušnou pozíciou. Prišlo E6, strelec E3. No, bielý zatiaľ sa nevyjadruje, teda ponecháva si vlastne možnosť obidvoch rošád. No a čierny tiež pokračuje vo vývine. Prišlo dáma E2. To už naznačuje, že bielý asi bude robiť predsa len dlhú rošádu. No, môže ešte chvíľku váhať ťahom strelec B3 s tým, že teda to môže prejsť ešte do tých variantov aj s krátkou, aj s dlhou rošádou,
alebo zahrať aj krátku rošadu okamžite, tam väčšinou tá ďalšia hra bieleho je spojená s postupom F pešiaka. No, to sú varianty iného typu. V našej partii sa teda stalo dáma E2. Je jasné, že čierna biela väža smeruje po podlej rošade na stopec D, čiže čierny hľadá nejaké vhodné pole pre dámu. No tak prišlo A6 a podlej rošade dáma C7. Typické sicilské pole, dáma ide na C7, C stupec je magistrála pre čierny protiútok, to vlastne uvidíme tiež v partii. No a bielý zareagoval logicky, ten strelec na C4 je exponovaný, no tak ustúpil na B3. No a teraz už tu je moment, teda je taká križovatka, kde čierny by sa mal rozhodnúť, že čo bude, ako bude ďalej pokračovať. Najčastejšie, čo je najčastejšie hrávaný ťah? Čo myslíte? Má čierny nechať kráľa v centre a spustiť hneď protiútok na dámskom krídle, alebo má predsa len teda spraviť najprv rošádu? No, častejšie sa hráva predsa len rošáda. Tá rošáda má svoju logiku aj v tom, že hoci ten kráľ bude v nebezpečí na tom G8, to nikto nepopiera, ale v tom protiútoku čierny potrebuje tú väžu. Bez tej kráľovskej väže tá teraz má možnosť prejsť, uvidíme, príde na C8 v ďalšom priebehu partie a má možnosť zapojiť sa do protiútoku na dámskom krídle. Bez nej ten protiútok nie je natoľko nebezpečný. Ani účinný. No, ale napriek tomu teda dá sa hrať jazdec A5 po G4, B5, G5. Tu pravda si musí čierny dať pozor. Jazdec D7 vletí do strelec krát E6. Táto obeť figúry je veľmi účinná, tu bielý môže aj viac materiálu hneď obetovať. Zoberiem na G7, po král F7, král F8, po obi dvoch ťahoch bielý ide dámu na H5. Môžeme síce zobrať ešte jednu figúru, F4, jazdec C6. Tuto vidíme bielý dokonca dve figúry obetoval, ale ten čierny král je tak slabý, exponovaný, že tá pozícia sa veľmi ťažko bráni. Pokiaľ povedzme ide strelec na F8, príde veža krát D4. Dáma bere D4, veža F1. No, a už hrozí aj dáma H6, už hrozí aj dáma F7. Dáma F7 je teda priamo mat. No tu čierny nemá dobrú obranu. Strelec D8, miesto strelec F8, strelec D8 je o niečo úpornejšie. No dám šach. Král G8 a idem vežou na F1. Jazdec E6. OK, teraz čierny hrozí brát na G5. Bielý si môže dovoliť dokonca taký... Pardon. Bielý si pokral... Môže dovoliť teraz taký tichý ťah. Král B1. No, bránie na G5 už nie je také dobré, lebo príde veža G1. A ten jazdec ide na D5. V ďalšom ťahu mierí na E7, mierí na F6. Bielý má prudký útok, ako za dve figúry má asi štyroch pešiakov. Ale tá materiálna prevaha nie je rozhodujúca. Tie čierne figúry sú absolútne neskoordinované. No pozrite sa na toho kráľa slabého. Tá čierne väže nehrajú. Tá A8 sa môže zapojiť do hry, ale H8 sotva. No, tu aj podľa počítača teda ten útok bieleho by mal preraziť. Čiže jazdec D7 je slabé, ale hráva sa jazdec B3. To je hlavný variant. Toho strelca treba teda vymeniť a teraz ustúpiť. Tu pravda čierny to, že odložil rošadu, umožňuje bielemu takúto taktickú možnosť. Toto je teoretický variant, ktorý teda sa hral v mnohých, je tam 200-300 partií v databáze, bielý teda obetuje figuru za dlhotrvajúcu kompenzáciu. No, čierny má veľké problémy sa skonsolidovať a zabezpečiť svojho kráľa, tá iniciatíva bieleho má dlhotrvajúci charakter. No, kto ako nemá, akože nemá nervy, nemá povedzme chuť dlho sa precízne brániť, tak toto nie je pozícia pre neho z hľadiska čierneho. No. Zase na druhej strane bielý samozrejme tiež vložil do toho figuru, tiež je to určité riziko aj zo strany bieleho. Pozícia je zložitá a myslím, že výsledky sú také zhruba vyrovnané. Už sa to hráva nejaký ten čas, ten variant a pochopiteľne svoj vklad do hodnotenia a analýz pozície vniesli aj počítače už. No. A miesto jazdec A5 vercan častejšie sa robí rošáda. No a teraz je na bielom. Ako pokračovať ďalej, ako rozvíjať. Jasné, že bude útočiť na kráľovskom krídle. Tu F4 nie je príliš účinné. Aj poviem vám prečo. Ako čierny vymení na D4
A pokiaľ teda bielý vezme strelcom, tak príde e5. Strelc je napadnutý, ďalší ťah bude strelec g4, tu čierny získa nejaký materiál. Veža bere d4 je silnejšie. No a teraz čierny teda anticipuje postup tých pešiakov, prevedie jazdca na lepšie pole a súčasne aj pokryl dôležitý bod e6. V ďalšom priebehu môže hrať strelec f6, môže pripraviť postup b pešiaka. Tu na bielý nemá až také výrazné šance na útok a ten protiútok čierneho sa môže pomerne rýchlo rozvinúť a byť nebezpečný. Tak väčšinou bielý nastupuje g pešiakom v tejto pozícii. Naše party hral veža HG1 a dá sa hrať aj G4 aj okamžite. No, na čo teda čierny má, v zásade má dve možnosti. Pozrime si najprv jednu, ktorá je trochu menej populárna, a to je jazdec D7. Toto hral napríklad Larsen s Fischerom. V medzipásmovom turnaji roku 1970 to bola aj Fischerova jediná prehra v tom turnaji, ktorý ináč suverene vyhral s veľkým náskokom. Tam Fischer nezvládol vlastne. To boli ešte počiatky toho variantu, akože tam ani jeden zo superov to neanalyzoval do nejakej fantastickej hĺbky. A po H4, čo už samo o sebe nie je najpresnejšie, práve potom H-stĺpci bieli útočí, ale nie pešiakmi, ale väčšinou ťažkými figurami, to si ukážeme neskôr v partii. Jazde C5, G5, B5. No teraz teda bielý mal byť už dôsledný. Keď už hral H4, keď už A, tak aj B, H5. Nejaké B4, že padne pešiak na E4, to postup tých pešiakov na tom kráľovskom krídle je nebezpečný. Táto pozícia je nejasná. Fischer stratil tempo, zahral F3. A tu ten protiútok alebo útok čierneho zrazu nadobudol proste veľmi hrozivé kontúry. Strelec D7, OK, dáma G2, B4. No, bielý by možno rád zadržal tých čiernych pešiakov ústup, ale ústup na A4 nie je možný, lebo príde jazdec D4 a čierny získal figuru v tejto chvíli. No, čiže teda museli ísť na E2 a prišiel jazdec B3 a B3 a A5. No tak bielý štandardnou metódou sa pokúša tiež otvoriť, obetuje radšej pešiaka, aby otvoril stĺpce na kráľovskom krídle. Čo je teraz najsilnejšia obrana čierneho? Skúste sa zamyslieť. Aj v tejto partii vlastne Larsen v tejto významnej výhre nad Fischerom, jeden z mála teda, lebo ho nedlho na to prehral s ním kandidátsky zápas 6-0, uplatnil profilaktické myslenie. Vymenil na D4 a nenechal supera otvoriť dva stĺpce na kráľovskom krídle. Radšej vrátil materiál, zahral G5. Prišlo takto, strelec G5, H6. Dáma G4 a ešte znovu spravil jeden veľmi účinný profilaktický ťah. Zahral veža F7. Do zásoby kryje bod G7. No, pokiaľ by pokračoval okamžite E5, no tak po jazdec E6 nielenže visí dáma veža, ale najmä predovšetkým hrozí mat. Čiže to nutí vlastne čierneho zobrať toho jazdca. A tam sa jeho prevaha rozplynie. No, po veža F7 je to iné. Teraz jazdec berie E6, tu nás stráca bielý figúru. Ten zviazaný jazdec teda toho už nezachráni. Tak Fischer pokračoval miesto toho veža HG1, prišlo A4, čierny má náskok v útoku a partiu aj vyhral. No. Tak vráťme sa do tej pozície po jazdec D7. To Fischerovo H4 teda nie je úplne ideálne. Pokiaľ bielý hrá veža G1, tak vlastne prejdeme do našej partie, lebo v partii išiel veža G1 o ťah skôr. Vlastne to je len iné poradie ťahov. A bielý má ešte jednu možnosť. Môže hrať jazdec F5. Dokonca aj po rošade čierneho tento motív ide, E krát F5, bielý obetuje figúru a otvorí si G stĺpec. Tu sa musí čierny pozorne brániť. No, neviem, ako súčasná teória hodnotí túto pozíciu. Asi je obrany schopná pre čierneho, ale treba tu poznať hodne teórie a byť takticky dobre vybavený, aby teda čierny bol schopný ten útok odraziť. Okrem jazdec D7 môže čierny aj vziať na D4. Opäť teda teraz branie strelcom viazne na E5, tak teraz zoberieme vežou. A teraz už E5 není až také dobré, lebo príde veža C4. Bielý teda získa tempo, tá väža stojí divne na C4, to je pravda, ale to až tak nevadí strašne, pretože to E5 je pozičný ústupok.
Bielý tu kľudne obetuje pešiaka, strec G5, veš G1. No, má tu kompenzáciu a môže aj bojovať o výhodu. Toto je nepríjemné pre čierneho. Tak silnejší ťah je také typické sicílske B5. No, bielý, pravda, hrá G5, jazdec D7. Táto pozícia je hrateľná za čierneho. Sice, keď sa pozrieme do databáze, vidíme tam teda, že bielý má slušné výsledky, ale sú to väčšinou staršie partie a tie čierny sa proste v kritických chvíľach sa nebránil úplne ideálne a ten bielý zaznamenal niekoľko proste drtivých víťazstiev, ktoré však nezodpovedajú vlastne skutočnému hodnoteniu pozície. No. Tak môžeme si ukázať, povedzme, nejakú už trošku novšiu partiu. Poveža G1, jazde C5, najčastejšie hrávaný ťah je E5. Bielý chce obidve veže previesť na to kráľovské krídlo, objektom jeho útoku bude práve pešiak H7. No, D berie E5, príde veža H4. Ale napríklad čierny tu môže hrať G6. To ani neviem, či niekto... Bolo hrané aj G6 a čierny s tým má slušné výsledky. Tu na to nie je také jednoduché, veža H4, strelec B7. Veža G3, OK, veľmi priamo čere. A čierny sa hrá dáma C6. A napríklad, keď zahrá bielý veža GH3, čo je také dôsledné, tak dostane šach, jazdec D1, strelec G2. A ten útok vlastne je odrazený. A tu čierny má výhodu. Pokiaľ teda nechcem tam tú dámu pustiť, zahrám F3, tak tu už si čierny môže dovoliť, už tá dáma prerušená je pôsobnosť dámy na H5, tu môže čierny zahrať H5. A zabezpečí svoje kráľovské krídlo. Čiže to E5 je síce zaujímavé, je to nebezpečné a je to nebezpečné najmä, keď čierny zoberie na E5. No. Ale po G6 to nevyzerá tak, že by ten útok bol až taký silný. Môže čierny hrať aj D5, s tým, že je pripravený zobrať na E5 dámov. Ukážeme si tiež nejakú partiu konkrétnu, v ktorej teraz na dáma H5 idem kľudne veža D8. No, tu sa nič nedeje. Zahrám E5. A už vlastne dáma bere H7, nejde, lebo to vymením dámy a zoberiem väžu na H3. No a čierny je pripravený hrať dáma G6. Tu strašná koncentrácia síl na tom H-stĺpci, ale čierny sa veľmi efektívne bránil a tu ten útok bieleho končí. Veža GH3 je silnejšie. Strelec G5, veža H7. No tu vznikne taká pozícia, čierny teraz teda musí zobrať toho jazdca. Čierny má materiálnu prevahu, ale ešte nemá také skoordinované síly. Má nejaké dve veže a pešiaka proti dáme. A ten bielý toto by nemal prehrať teda. No, tu môže využiť taktickú možnosť, jazdec E4, aktivizuje jazdca. Tuto má bielý dostatočnú protihru na to, aby udržal tú partiu. To bola nejaká korešpondenčná partia z roku 2013, čiže v tom čase už, samozrejme, 2013 už boli aj tie enginy a počítače na pomerne slušnej úrovni. No, partia skončila, myslím, remízou teda. Ďalšia možnosť je v tejto pozícii miesto veža G1 hrať dáma H5 priamo, čierny pokračuje veža D8. No, a teraz napríklad na jazdec D5 to vezmem, áno, visí F7 a visí veža na A8. Ale čierny zahrá jazdec E5 a to je spojené s protiútokom. Na branie na A8 príde strelec G4. Aj po F4 príde strelec G4. Tuto sa všetky figury čierneho dostanú do hry. V tejto chvíli má teda figuru viac, no tak môže zahrať strelec E6. A po strelec krát E6 jazdec G6 tú figuru navyše udrží. Pokiaľ vezme bielý na E5, tak aj toto je výhodné pre čierneho, pretože tu nie je vidno proste, ako má bielý ďalej pokračovať. A čierny už s tými všetkými figurami vyvinutými už tu spúšťa protiútok. Čiže jazdec D5 je teda slabé. Veža G1 sa hralo s úspechom. Dobre, G6. Ja tu dámu zaženiem. Veža B8. Veža G3, strelec G7, veža H3, jazdec F8. Čierny sa pokryl. Pokryl si bod H7 a je pripravený k protiútoku. Len teda po E5 čierny nesmie byť chamtivý. Strelec berie E5, jazdec E4, púšťa bieleho jazdca do hry, do útoku a tu ten útok je skutočne silný. Aj pomerne rýchlo prerazil. No čo je správne pokračovanie? No nepustí toho jazdca na E4, zahráme D5.
Vysí pešiak na E5 a sme pripravení už aj začať postupovať tými našimi pešiakmi dámskeho krídla. Ten strelec B3 je prakticky mimo hry v tejto chvíli. Tu nie je jasné, ako má bielý ďalej stupňovať nejaký ten svoj tlak a výhodu má čierny. Tak tej našej partii sa stalo veža HG1, po jazde z D7 teda prišlo G4. No, teraz veža HG1 má to pozitívum, že vlastne tým, že bielý nezahrá G4, je pripravený po jazde skrát D4 prirodzenejším spôsobom zobrať na D4 strelcom. Nebude brať vežou na D4, ale strelcom. Tá veža D1 sa môže dostať povedzme na ten H-stupec potom cez D3 na H3, keď bude treba. No. Tak tu čierny ani v týchto variantoch vlastne čierny nebráva na D4, hraje kon D7. Aj tuto vyhral Larsen jednu peknú partiu. No, po dáma H5. To nie je principiálny ťah. Čierny vymení, B5, G4, jazdec F6. No a teraz už vlastne nemá nejaké veľmi vhodné pole. Ako po ďalšom B4 čierny získava pešiaka na E4. No a samozrejme nechce brať na F6. No tak on teda pešiaka E4 obetoval takto. Ešte má bielý šance na protiútok, to ešte nie je taká jasná pozícia, ale čierny sa bránil a zároveň aj útočil vynaliezavo. Vyvinul toho strelca. No a rentgenuje bod C2. A to sa veľmi rýchlo ukáže, akože v čom to bude pozitívne. Teraz bielý mal ísť vežou na F1, ale to z G1. On išiel to druhou a to je chyba, lebo po dáma C5 vlastne po výmene tá veža visí. Nemôže teraz, bielý samozrejme nemôže zobrať na F5, lebo príde dáma G1. No tak stiahol dámu na E1 a došlo E4. No a tuto teda už ten protiútok H4, ten už bol príliš pomalý, ako čierny spustil vlastný útok, strelec A5, E3 došlo, strelec B4, to ešte vyzerá dobre, lebo teraz po brani na B4 sa pozícia zjednoduší. Ale čo však bielý prezrel, alebo teda nevidel z diaľky, je tu má čierny strašný úder, veža kráľ A2. Nemožno brať vežu, pre mat na C2 a hrozí zároveň mat na A1. Čiže nemožno brať ani dámu. On čierny stojí na výhru teda. No, tak to dáma H5 nie je ideálne. Toho G5-šiaka tam potrebujeme, aby nepúšťal toho jazdca naspäť na F6 teda. No, G4 je hlavný ťah. A čierny teda išiel jazdcom na C5. A teraz došlo G5. Aj tuto môže bielý zahrať to jazdec F5, čo sme spomínali, ten motív. A tu vznikne taká zvláštna situácia. Branie na F5 je veľmi nebezpečné. Tu už je prichystaná aj tá väža na G1. To si asi čierny sotva môže dovoliť. Ani sa to nehral vo veľa partiách. Skôr teda treba rozvíjať vlastné sily a treba rozvíjať protiútok. Podobným spôsobom ako v partii. Čiže B5 je hlavný variant, strelec D5. Znovu ide ďalšia figura pod úder. No hrozí zobrať na C6, hrozí získať figuru bielý a to čierny pokrie. G5. No, ale sme to avizovali. Čierny robí rozšadu aj preto, aby jeho veža F8 sa dokázala zapojiť do protiútoku. No a bielý stále ignoruje teda ten pešiak E6. Ten tam je asi od nejakého 6. 7. ťahu a obidve biele figury naskočili jak na bodáky, na vidličku. A bránie ani jednej nie je dobré. No a čierny sa kľudne bráni, strelec F8. Dáma H5 a G6. No, tu po dáma H4 čierny už môže toho jazdca vziať. A veža H3 môžem zahrať H6. Geber je H6. Teraz v nejakých partiách sa hralo kráľ H7. Podľa engineu je silnejšie, podľa počítača je silnejšie pokračovanie strelec E7. Dáma G3, jazdec E5. No, tu podľa všetkého teda ten čierny stojí celkom dobre. Otázka, či má výhodu. No, strelec bere C5, na to čierny vloží ťah F4 a na dáma bere F4, teraz môžem zobrať dámov. Strelec berie B7. O čo tu ide? Stratil figuru. Ale možno vidíte z diaľky. Teraz príde strelec G5. Čierny získava dámu. Napriek tomu tá pozícia ostáva pomerne nejasná. No, tu teda dá sa povedať, že už,
už tie nejaké tie zápletky sa rozplynuli, čierny bude mať dámu viac, bielý za to bude mať väžu a ľahkú figuru, možno aj nejakého pešiaka. A je to asi zhruba také nejasné, vyrovnané, ale nebojuje tu bielý o prevahu. Ako, je to asi je rovná tá pozícia. A keď tak skôr o niečo možno lepšia pre čierneho. Teda. No. Tak jazdec H6 je logickejší ťah, ako bielý neobetuje figuru. No a tu sa tie šance tak zhruba vyrovnajú. Aj viacero partií skončilo tú remízou, takou forsírovanou remízou. A dokonca aj jednu z nich hral aj Lanka, ktorý túto partiu hral čiernymi. Hral s Rogersom, pravda, o 5 rokov neskôr v Linci, 1997. Král H8, dáma H4, B4. Veža H3, teda bielý ide dôsledne za svojím a čierny tiež proste realizuje svoj plán. Prišlo F5, jazdec F6, H6. No čierny si nedá dať mať samozrejme. A tuto bielý už ten útok ďalej netečie a už by sa mal zmieriť s tým teda, že tu má maximálne večný šach. Veža H7, H8 dáva bielý večný šach, ale viacej nemá teda. No, tak takto skončila partia Rogers Lanka. Richagov miesto toho jazdec F5 hral G5. No tu sa čierny vyvíjal trošku inak. Tu na toho strelca dal na D7. Ale inak teda je to dosť podobné. Tá dáma, tá veža išla znovu. Na C8 bielý zahral veža G3. Hrozí veža H3. Tak G6. No. Tak kam by sme teraz ustúpili? Na H6 alebo na H4? Chceme ostať teda na tom H-stupci. Ten bod H7 je objektom útoku. No dáma H6 je silnejšie. Stalo sa aj v partii. Po dáma H4 totiž niekedy čierny, možno nie hneď, ale niekedy môže zahrať H5 a nebudeme môcť brať na H6 ampasant. A po dáma H6 hrozí veža H3, tým vynucujeme SF8, dáma H4 a teraz už H5, dá sa hrať aj teraz H5, ale to bielý môže vziať. No. Čierny môže teraz pokračovať strelec E7. A tá pozícia čierneho je obranyschopná. Možno fakt najlepšie je proste zmieriť sa s tým opakovaním ťahov. Zahrať dáma H6, nejaký protiútok, nejaký proste hra na útok, F4, H5, F5. No tak tu čierny vymení, zoberie aj toho strelca, ktorý tlačí na E6 a zahrá B5. Akokoľvek nebezpečne vyzerajú tí pešiaci, čo sa valia proti čiernemu kráľovi, tam uviazli dve ťažké figury na kráľovskom kríle, nie je jasný spôsob, ako má bielý preraziť útokom a ten čierny protiútok sa rozbieha. Ako. Ten sa rozbieha do plnej síly. Tu, ak niekto stojí lepšie, je to čierny. Teda. No, tak v tej našej partii ale Lanka zobral na D4. Zobral okamžite. Čo nie, čierny môže hrať aj naviac ako na opakovanie ťahov. Ako, nie, nemusí sa tu cítiť ohrozený. No, bielý zobral väžou. Prirodzenejšie vyzerá zobrať strelcom. Teraz pozor. Bielý má priamu hrozbu. Hrozí zobrať dáma, bere H7, väža H3 a dať mat na H8. No, ešte čierny môže predstaviť strelca na H6, len oddiali mat. No ale bielý, čierny samozrejme vezme na B3 a zahrá E5. Zavre tú diagonálu. No a teraz teda, keď pokračuje bielý strelec B6, tak pochopiteľne nebudeme to brať. To bielý s tempom skočí na D5 a nielen visí dáma, ale hrozí aj jazdec F6 s matom. No ale čierny zahrá dáma C6 a teraz ten jazdec sa nemôže pohnúť. Máme kráľa na B1, máme kráľa na C1, to znamená, že dostaneme mat na C2. Veža D2, strelec E6, toho jazdca tam síce pustíme, ale už to bude spojené s výmenou. Čiže strelec B6 nič nerieši, tak poďme strelcom na E3, B5. No zase musí bielý stratiť tempo na obranu bodu C2. Veža D2, strelec E6. Jazdec D5, zobere. No a teraz čierny už môže si dovoliť ignorovať toho bieleho. Čierny tam má tri ťažké figury na tom dámskom krídle. Bielý bude mať síce dámu na H7, ale ten protiútok čierneho je rýchlejší, silnejší. A5, veď H3, strelec G7. Bielý získal pešiaka, veď F3, no dobre, A4. Dáma bere G6 nie je až taká strašná hrozba. A za to A bere B3 a veď A1 má dáno. B4 idem A3. B A3, veď krát A3. No.
Tuto má bielý vyhrať, čierny má vyhrať tú pozíciu. To je korešpondenčná partia v roku 2006, trvala ešte asi 5-6 ťahov, ako a čierny prerazil útokom. Tak veža bere D4 je silnejšie, nebezpečnejšie. Teraz na jazdec B3, AB3, E5, tá veža ide na D2, tu má bielý tempo viac. Vlastne. V predchádzajúcej partii tu už mal pešiaka na B5 a išiel strelcom na E6, no teraz ho tam ešte nemá teda. Ten protiútok nie je až taký rýchly, neviem, jak možno hodnotiť tú pozíciu, možno aj nejasná teda. Dáma A5 môže hrať čierny. Ale postrelec E6 napríklad je nebezpečné, na stred E6 je nebezpečné veža H3. Toto je rozdiel, lebo strelec berie H3 a jazdec D5. Čiže tu teda čierny stratil nejaký čas, bielý naopak získal. Ale v tejto situácii nie je nutné brať na B3. A Lanka to ani nespravil. Lanka zahral okamžite B5. Veža H3, si hovoríte však o čo ide vlastne, no H5. Taký typický motív, teda čierny vlastne obetuje pešiaka, no tak bielemu neostáva nič iné, keď už tam dal tie dve ťažké figúry ako vziať a čierny zahral král H7. No nehovorím, že ten král je tam akože v úplnom bezpečí, ale tie bezprostredné hrozby odrazil a má reálne šance na protiútok. A v tejto pozícii asi čierny stojí už asi o niečo lepšie. No, teraz napríklad, keď tá veža ustúpi na D2, no tak najsilnejší ťah je strelec C6. To je dôležité, kontrolujem pole D5 a navyše teda môžem ísť dámou na E7. Napríklad po dáma F6 s nejakou myšlienkou strelec D4 príde dáma E7. Výmena dám mi nevadí. A ja som spomínal, že teda tá sicílska je pozične zdravá, že túto prechod do koncovky väčšinou býva snom čierneho. Aj túto dáma bere E7, strelec bere E7, čiernemu vyhovuje. No, pokiaľ teda bielý hraje na útok, strelec D4, B4, teraz jazdec D5. No dobre, tak vymeňme to. A teraz naozaj nemôžeme zobrať toho jazdca, lebo dáma F6 dostaneme mat. No ale znovu teda zoberem strelcom a tú diagonálu dlhú čiernu a jedna H8 tu viem zablokovať. Strelca zažením a pokračujem sám vo vlastnej hre. A5, A4, otváram dámske krídlo. Tu má čierny nebezpečný útok. No. Najsilnejší ťah bolo asi F4. Keď teraz teda čierny povedzme vezme na B3, zahrá E5, no tak to môžem vziať. D, E5 tu obetuje kvalitu, získajú asi aj náspäť čo skoro. Tu má slušnú kompenzáciu biely. No. Najsilnejšie je dáma D8. Znovu teda do tej koncovky, nevadí mi ísť do koncovky, dáma D8, veža D8 mi ústupí niekde vežou, zahrám A5, tu čierny, proste hraje len čierny, na tom dámskom krídle má iniciatívu. Silnejšie je nechať tie dámy na šachovnici, zahrať nejaké dáma F2, možno dáma G3, no ale v obidvoch prípadoch čierny aj po dáma F2, aj po dáma G3 zahrá A5. No aj tu ten čierny má reálnejšie šance na útok, jak ten bielý. No, ale teda partia teda má je viacej napätí v tej pozície, jak bude v partii. No, bielý zahral veľmi priamo čiaro, dáma F6 a teraz čierny musí samozrejme kryť bod F7. No, tak pokryl to, potiahol strelcom. Tak čo myslíte, ktorý ťah je účinnejší? Môže ísť na C6, môže ísť na E8. Čo si z toho vyberieme? No on išiel, a správne, išiel zdanlivo skromnejšie, išiel strelcom na E8, ale je to dané tým, že kryje to F7 a kryje to dvakrát a umožňuje mu to zahrať jazdec D7 v budúcnosti. Vyhnať tú dámu z F6. Veľmi správne cíti, alebo aj na základe prepočtu mu je jasné, že tá dáma je zdrojom možného nebezpečia a že na C6 by bielý zahral veža F3. Znovu napadá ten bod F7, veža A7, H4. A teraz kon D7 nemá čierny. A ďalší ťah bude H5. Otvorí sa kráľovské krídlo a už nebude sa cítiť moc dobre ten čierny král. Tu zrazu už ten útok bieleho je naozaj reálny a silný. Strelec E8,
tu veža F3 nemá veľký zmysel teda, no, lebo príde práve to jazdec D7. Tak čo tu má teda bielý hrať? Ako on nič nechcel teda dopustiť nejaké dáma E7, napríklad na veža D2 s myšlenkou strelec D4 je dobre dáma E7. Vyženiem tú dámu, pokiaľ vymení dámy, to sme už spomínali viackrát, táto pozícia je príjemná pre čierneho. Tu má čierny výhodu. No. Čiže strelec G5 je zameraný proti tomu, ale to Richardov netrafil dobre, lebo tu na tú dámu vyhnal druhým spôsobom, jazdec D7, a odteraz čierny sa dostal k veslu a už vlastne tá partia, ten protiútok sa rozbehol naplno. No. Tak skúsme sa vrátime sa do tejto pozície, že čo tu je účinnejšie. Tu na predsa len lepšie bolo skúsiť zahrať E5. Myšlienka je v tom, že tá druhá väža bieleho smeruje predsa len na to H4 a vznikajú tam kombinačné motívy spojené s dáma G7. No, lenže keď čierny hraje dostatočne obozretne, tak to nestačí. Môže napríklad zahrať aj D5, veš H4, jazdec D7. No a teraz to dáma G7 tu nedostane mať čierny. Ja teda utečiem, ani len väčší šach tam není vidno, E krát F6, tu vyzerá veľmi nebezpečne, príde dáma E5. Napadnutý je ten strelec. F4, dáma F5. No, F7, pôjdem kráľom na C7. A čierny má veľkú materiálnu prevahu. Teda, no, čiže mal by ju postupne uplatniť. Môžeme aj zobrať pešiakom, len po veža DH4, teraz musíme zahrať presne. Teraz už naozaj to dáma G7 visí vo vzduchu a jediné správne je dáma E7. Jazdec D7 vedie k matu. Tu na prehra čierny, skutočne. Príde strelec H6 šach, po kráľ G8 strelec G5 už sú odrezané, to pole E7 cez pole E7 neunikne a príde veža H8, veža H7 a mat. A po kráľ F6 tiež sa ďaleko nedostane. Teraz dám strelec G5. Kráľ bere G5, toto je mat. No a keď ide kráľ na F5, tak tu na nebudem dávať čach, tu spravím tichý ťah. Skočím jazdcom na E4, hrozí mat na F3, tu rýchlo dostane mat čierny. Sice má dámu navyše teda, no ale ako ten kráľ je v matovej sieti. No. Dáma E7, na rozdiel od toho, to zamedzuje vlastne dáma G7. Lebo tu na zoberiem jednu z tých veží. Tu má byli kvalitu menej. Tu nemá dosť jednoducho. Predsa len vymenené sú dámy a už ten útok vyhasol. Čierny má nejakých pešiakov navyše, čiže ako tu je pozícia aj prehratá. Silnejšie je vziať na E5. No čierny môže vymeniť toho strelca a zahrať F6. No, vyzerá to tak, akože áno, oslabuje kráľa a tak, ale pozrite sa, tie biele veže, tie sú mimo hry teraz. A ten čierny má dvojicu strelcov a ten protiútok sa môže rozbehnúť. Ako tie bezprostredné hrozby, nejaké dáma G7 alebo ja neviem, jazdec D5, jazdec F6 a podobné veci, to je odrazené. A začína hrať čierny. Čierny má prevahu teda. No ale predsa len to E5 bola lepšia šanca, udržuje to viacej proste napätia v pozícii a ešte teda nemôžeme hovoriť, že partia je rozhodnutá. Zatiaľ, čo postrel z G5, dobre, teraz nejaké okamžitý protiútok, ešte nie je miesto na to. A5 príde E5, D5, veža H4, no a teraz proti tomu dáma G7 nie dobrej obrany. Tu na čierny dostane mat skutočne. No ale treba myslieť, ešte aj tu treba myslieť profilakticky. Tu dámu treba zahnať, jazdec D7. Teraz dáma G7 je nič, no dáma musí ísť naspäť, preč, a čierny B4. A už to začína. Veža bere B4, dáma C5 je dvojitý úder. Visí veža na B4 aj strelec na G5. No, tu stráti bielý figuru a stojí na prehru. No tak sa uholia som na B1, no ale to už je známkou toho, že sa niečo nepodarilo. No prišlo A5, ja si z D2 a A4. Strelec C4 a čierny rozráža tú pozíciu B3. No. Jazdec E5 je tiež silné. Dáma F6 a teraz strelec B5. No, zase bielý dopláca na slabosť toho bodu C2. No, strelec F4, to je taký zaujímavý pokus, lebo na nejaké strelec C4, tu nás zoberiem na E5 a príde jazdec F3 a zrazu bielý
obnovil ten svoj útok, hrozí jazdec G5 a H7 s matom. A proti tomu nie dobrej obrany, ako tu na prehra čierny. No ale čierny má jazdec G4. Po strelzbere D6 pôjde dámou na A7 a tu znovu ten protiútok čierneho víťazí teda. No, čiže jazdec E5 sa dalo hrať, ale predsa dôslednejšie je to B3, lebo tuto už začína sa hrať len proti tomu bielemu kráľovi. Tam tie čierne ľahké figúry dostatočne tvoria dostatočnú hrádzu proti nejakým taktickým hrozbám bieleho a čierny sa už sústredí čiste na toho bieleho kráľa, ktorý za chvíľu bude aj na strelnici. Teda. No, prišlo akrát B3. No, po ceberie B3 to nie je ani o nič lepšie, aj tu môže hrať čierny A3, ak bolo v partii, ale môže aj zobrať jednoducho. No. Teraz po A3 príde jasne z B6. Tu má problémy s tým strelcom na C4, no tak teda zoberme, no ale vtedy vnikne väža. No, a jazdec B1 pokračuje čiernym útoku ťahom dáma A5. Smeruje tá dáma na A2, na E1. Proste, tu má príliš veľa hrozieb. Tak král C2, aj na to príde dáma A5. Dáma G2, jazdec E5. Čierny má silný útok teda. No, ale to platí aj pre abere B3. Miesto C krát B3. No, tu môže čierny tiež zobrať. Otvoriť A stĺpec, zahrať dáma B6, je otvorené. Sú tam tri otvorené stĺpce proti bielemu kráľovi. To bielý v tejto chvíli má síce, formálne má dokonca nejakých dvoch pešiakov navyše, ako, ale vzhľadom na to, že teda bielý útok skončil a hraje sa na opačnej strane šachovnice, tak to nie je vôbec cítiť. No. To sa nestalo. On to otváral to dámske krídlo inak. Zahral A3, no tak ten pešiak je nebezpečný, to treba zobrať, hrozí A2 pochopiteľne. Čiže nemá bielý veľmi na výber. BA3, dáma C5. O to tomu išlo, vlastne teraz bude brať na A3 so šachom. No. Strelec E3 sa stalo. Keď ide bielý strelec na F6, tak čierny spraví to isté ako v partii. A vnikne dámou na B2. No, a je to veľmi podobné, aj toto má teda rozhodujúci útok. Strelec E3, dáma A3, kráľ D1, dáma B2. Tak vidíme, že bielý vlastne zaútočil teda na tom kráľovskom krídle, ostali mu tam tá dáma na F3, veža na H3 a tie nevedia pomôcť tomu vlastnému kráľovi, ktorý už je pod ohromným tlakom. Keď sa pokusí utiecť ten kráľ, no tak príde jazdec E5. Teraz po dáma E2 vezmem na C4, zahrám E5, veža D3 a už aj veža krát C4 môžem hrať. Jazdec berie C4, veža A1 stráca dámu bielý. No. Čiže tu už teda tá pozícia sa otvára, materiál sa už vyrovnáva a bielmu sa to rozpadá jednoducho. Dáma F6. Môžem hrať jazdec G4, dáma F3 a teraz E5. No, po veža D3 vychádza veža krát C4 a visí tá veža na D3. Tak poďme na D5, no a tu nám môžeme vymeniť strelec D7, veža F3 sa E6. A zase tie čierne figúry vchádzajú do toho bieleho tábora. Po nejakom veža D3 môžem brať šach, teraz môžem zobrať na C4. Jazdec berie C4, dáma B1 a zrazu nie dobrej obrany proti matu na G1. Tak našej partii miesto kráľa E2 sa stalo dáma G2. No ale ten pešiak C2 padne tak či tak. Veža A1, kráľ E2 a ten kráľ bieleho nestihne ani dojsť na to G2. No. Keď teraz uteká kráľ F3, no tak môže čierny pokračovať dáma D1, kráľ G3, jazdec F6, teraz hrozí mat na G4. To je jedna vec. Môže hrať aj E5. Po veža D5 príde jazdec F6 zase a po strelec D3 tuto môže obetovať. No, akože, dáme dámu, ale získame za to veľa materiálu. D4, C2, jazdec E5. Kráľ E2, veža krát C2. No a teraz ešte jedna ľahká figura padne. Ako už čierny vlastne získal vežu a ľahkú figuru za dámu, ale po C4 príde šach. Ešte jeden šach a zoberiem ešte strelca. Proste čierny stále.
tak tu má proste 4 útočiace figúry, aj ten strelec Felsen sa môže zapojiť, čo nevidieť. A bielý nemá nič na tom, nevie ohroziť toho kráľa na H7. Ten je v bezpečí, no a tento je pod ohromným tlakom vlastne všetkých čiernych figúr. No tak král F3 nie je veľmi šanca na únik z tej nebezpečnej zóny, tak F4, E5. Otvárame hru. Keď teda vezme, tak dám dvakrát šach, donútim kráľa ísť na F3, no a teraz zoberiem so šachom. No a s takýmto kráľom teraz príde napríklad strelec D7. No, tuto zapojí čierne figúry do hry a čo skoro dám mat. No, ten kráľ je proste, to je neskonsolidovateľná pozícia. S takto exponovaným kráľom nevydrží dlho. Veža D3 sa stalo, aj tak prišiel jazdec na F6. No a teraz mierí jazdec ide na G4. Napríklad po F D5 idem rovno jazdec G4. Dáma berie G4, dáma D1 stráca dámu. No a inak teda hrozí dáma D1 s matom rovno. No, čiže veža C3. A čierny nemusí ani brať na C3 a dopustiť dáma krát G4. No môže proste vyhnať toho kráľa do centra. Dať mu pár šachov a teraz zapojíme strelca. Toho pasívneho strelca, čo som spomínal, F8. Už chce ísť na F6. To ešte zvládne biely pokryť a teraz ide z druhej strany B6. No tak, keď pred chvíľou bol kráľ na F4, no tak teraz je na D4 a tiež je v matovej sieti. No, čo skoro čierny prerazí. Dobre, to je F krát E5. Miesto F krát E5 biely hral veža G3. No a teraz ako by ste čo najrýchlejšie tú skompromitovanú pozíciu bieleho rozrazili. Skúste sa nad tým zamyslieť. On tých ciest k výhre zrejme bude viac. To veža G3 malo za účel práve kontrolovať pole G4. No ale teraz asi ste si pauzli video, ste sa na to pozreli. Tu má čierny veľmi silný úder v centre. To je vždycky sen v sicilskej nejako otvoriť to centrum, no a tu ešte v tom centre je ten bielý král, už aj tie čierne ťažké figúry sú vlastne preniknuté do toho bieleho tábora, tak je preto, všetky predpoklady sú preto. D5 vyhráva na mieste. Keď to zoberie pešiakom, príde E4, no a tým vlastne bere kráľovi pole F3, tu je král v matovej sieti. Po ústupe veže normálne dá čierny dvojťahový mat, tam aj jedna je mat. Tak Ričagov miesto to zobral strelcom. Na tu sa zapojil ten strelec E8, ktorý bol až doteraz vlastne stále plnil úlohu obrancu bodu F7. Sc4, to samozrejme čierny zobral vežou. No a vznikla taká protivná väzba, no taká rozhodujúca väzba veže. Strelec B6 a teraz dvojitá väzba. Sú úplne poviazané biele figury, tu biely stráca strašne veľa materiálu. Už partia teda netrvala dlho, prišlo veža E3, čierny môže, toto je ešte silnejšie, zobrať strelcom. No, tu nám bielý asi stratí úplne všetky figury, čo má. Bol to 40. ťah, možno Lanka nemal času veľa a navyše partia je rozhodnutá, tak on zobral dámov na D2, po kráľ F3 zobral na D3, čierny ostane s čistou figurou navyše. Čiže už to netrvalo dlho. Bielý teda vymenil dámy, prišiel strelec krát F4, strelec D8, to už bol posledný ťah. Čierny si toho napadnutého jazdca pokryl. No, čierny má figuru viacej, ten pešiak na H6, čo skoro padne. Úplne beznádejná pozícia a navyše je to 44. ťah, čiže časová tieseň už aj skončila. Ričagov sa vzdal. No, tak sme videli teda, že v tej Sicílke, Sicílska je preto je taká populárna teda, že napriek všetkému tomu riziku, čo tam je, tak je tam tá šanca na ten protiútok a pokiaľ teda ten biely nie je presný, tak nie len, že čierny vyrovná hry, ale čierny môže rovno aj sa dostať do výhody. Tak, ako sa to stalo v tejto partii. No, je to teda, dá sa povedať, naklonená rovina, ale ako tie šance proste pre človeka, ktorý vie nielen útočiť, ale vie sa aj brániť a dokáže proste myslieť profilakticky, dokáže
pochopiť, čo všetkomu hrozí a odraziť tie hrozby, tak sú tu šance práve na takýto protiútok, aký priniesol úspech Lánkovi. No, toto máme posledné video na tému profilaxie. Našou ďalšou témou bude, ako premeniť dočasnú výhodu na trvalú. Čiže budeme sa teda, ukážeme si zase znovu nejaké kvarteto príkladov, ako tí najsilnejší, ako elita, dokáže uplatňovať svoju výhodu a ako dokáže vlastne transformovať výhodu pri jej realizácii. Tak zatiaľ vám ďakujem za pozornosť.